Ďakujeme. Ďakujeme veľmi pekne. Príjemný dobrý večer aj vám, milí diváci. Dobrý večer. Začneme dnes úplne nečakane vo vedeckých kruhoch. To musí byť. Francúzsky, len tebe by to mohlo niečo hovoriť. Poznáš ho, hej. Francúzsky vedec Nicolas Jegen skúmal, či muži zastanú častejšie stopárke s väčšími prsiami. To je predmet výskumu. Dlhodobým skúmaním zistil, že až 24% vodičov zastaví žene s veľkosťou podprsenky C v porovnaní so 17% pri veľkosti B a iba 13% pri veľkosti A. Ja si myslím, že je o čom diskutovať. Hneď teda z kraja dnešnej sedmičky pani Olga Feldeková a pani Milan Kňažko. Dobrý večer. Mišo Satmári a Tomáš Hudák. Tomáš, toto je... To je moja téma. Preto som ťa hneď aj oslovil. Nie, ale chcem povedať, že ja si myslím, že tento celý výskum je jeden obrovský podvod, lebo ja si neviem predstaviť, ako mohli vodiči z takej diaľky vidieť také malé písmenka na tých podprsenkách. Ja niekedy nevidím ani, že či to je chlap alebo žena, nie to ešte, čo má napísané na podprsenke. Ale ono, pozrite si to, 24% plus 17% plus 13%, hej? No. To je spolu 54%. Čo je s tými zvyšnými 46%? Bože, ty si to zobral? Tí 46% to sú ako, že tí majú za spolu jaskyňu manželku, alebo to sú rovno znásilňovači, alebo čo? Nie, to už patrí do nie veľkosti ABC, to už je XL. XL. Lebo viete, čo sa mne stalo minulé? Ja som išiel na aute, som sedel a išiel som na patronke a stal som na červenej a zrazu vidím tam na semafore stojí dievčina a ona akože na mňa máva a tak zdvíha palec hore. A ja som taký v dobrej nálade, tak tiež je. A potom vlamači mi došlo, však to bola stopárka. Mne volal. Volal mi Nikolás. No ja myslím, že aj po francúzsky ste hovorili, že teda, hej. Či idú robiť prieskum, ja hovorím, na čo, však to je jasné. A i to je jasné, že ktorej zastaneš, nie? Tí 27%, to nie sú nejakí tlci. No. To sú takí, čo nevidia čísla, ale zase vidia, čo je pred číslami. Za socializmu sa hovoril taký podprsenkový vtip, že prišiel za prezidentom Klementom Gottwaldom predseda vlády William Široký a hovorí, Klemo, preboha, na streche nášho hradu, tvojho hradu, pristáli dvaja parašutisti, nepriateľskí asi z Ameriky. A Gottwald povedal, Klemo, čid, Vilo, upokoj sa. To je moja Martička si suší pod prsenky. Ale počúvajte. Starý detský vtip nemôžem. Ja ešte len poviem, aby som nezabudla. No jasne, jasne. Lebo zabudnem. Ja mám na to nárok. Ja si skutočne neviem vôbec, aké číslo podprsenky mám, alebo ako sa to označkuje ABC. Len viem, že napríklad jeden pán išiel v električke, takto držal ruku a takto si... prekladal stále a pýtal sa ho sused, že čo to robí, že takto. A on hovorí, idem žene kupovať podprsenku a beriem si mieru. Mne v tejto súvislosti napadol taký starý vtip. Babička vo veľmi pokročilom veku už nebavil život, chcela spáchať samovraždu, tak sa pýtala, prosím vás pekne, mám doma Colt, revolver, chcem sa zastreliť, kam si mám streliť? A poradil jej znalec, musíte 5 cm pod ľavý prsník a prestrelila si koleno. To je vtip, no. To je hrozný. To je hrozný. Že detský. Čiže oni majú vlastne jednu podprsenku B a druhé F-ko, hej? Počúvajte, ja to uzavriem, hej, túto tému, lebo ja jediná z vás som máš sa na prsia. Tým... Nie, som sa zamyslela... Mám? Som sa zamyslela nad tým vážne. Pomáš. Počúva. No tak veď, ty vieš, no. Takto, väčšina... Počúvajte, muži.
väčšina mužov zastaví len ženám s veľkosťou C+. To znamená, že C-čko, hej, ale do 30 rokov. Hej, do 30 rokov. Obyčajné C-čko len pribrzdia. Hej? A C minus nad 50 rokov dupnú na plyn.